pravo bok. Pravo bok. Pravo bok. Pravo bok. Zaraďte sa. Pretekárky 27, 25, 26. Číslo 3, pretekárky pravo bok. Ďakujem, zaraďte sa. Keďže rozhodcovia už nemajú ďalšie požiadavky, budete karty pravo bok na rozhodcov. Predstavila dievčatá. Tak predstavujeme teraz pretekárky na 160 cm, ktoré v prvom kole sa predstavujú a následovne číslo 31 Andrea, číslo 30 Martina Kohutíková, BT je technika Litovský Mikuláš, tréner inžinier Hečko. Číslo 31, Andrea Masárová, fitness Gabriel Trenčín. Číslo 32, pretekárka Dominika Jalovčíková, Veška Power Factory, stará Ľubovňa, tréner Námeš Petra. Štartovné číslo 33, Miroslava Mišurová, DT je technika Litovský Mikuláš, tréner inžinier Hečko. Pretekárka so štartovným číslom 34. Lea Adamkovičová, DT je technika Litovský Mikuláš, tréner inžinier Hečko. A pretekárka s číslom 35 je Barbora Kajsová z klubu Športcentrum Žilina, trénerka Hričová. Ďakujem za predstavenie pretekáriek, pretekárky pravo bok. Základný postoj pravo bok. Pravo bok. Pravo bok. Ďakujem, zaraďte sa.
že už nemáme požiadavku do rozhodcov pre dekárky. Pravo Bohu. Teraz predstavíme pretekárov kategórii kulturistov dorastencov do 80 kg. So štartovným číslom 11 Marian Jantulák, Svetej technika Litovský Mikuláš, tréner inžinier Hečko. S číslom 13 štartuje Vojtech Olák z EŠKD a Fitku klub Leleš Kapava. Je tu trénerom do štartovné číslo 14 Lukáš Socha, Olympik Dubnica nad Váhom, tréner Prekop. Štartovné číslo 15 Branislav Olajoš, Galaxy Poprad, tréner Jozef Androja. Ďakujem za predstavenie predikárov, predikári čelom zad. Čelom zad. Ďakujem predekári Pavel Krofi za pomoc. Aj rozhodcu číslo 1, prosím predekáru 11, 13,
rodných blokov, ľubovoľné strany, pripravím teraz. Ďakujem. Dvojitý bicep zozadu. Pripravím teraz. Ďakujem. Široký sval hrbta zozadu. Pripravím teraz. Ďakujem. Posledná poza rukou a stehna. Pripravím teraz. Ďakujem. Ďakujem. Zaraďte sa. Keď rozhodcovia už nemajú ďalšie požiadavky, pretekári pravo bok. Everything they own.